bola veľmi dôležité, ale... Ono tam proste, keď vám to, keď to spraví toto, tak už potom to bude to nehnuté. Tak to poznáte určite často. Tuto máme, teda poznáme takú terminológiu, že zrýchlený sociálny čas, alebo že zákon času, že o čo sa tu jedná. Toto máme globálny historický proces, ktorý je tak datovaný plus minus, teda sa môžem baviť, že sa na to môžeme zhodnúť, že to je povedzme 7000 rokov. Niečo, čo máme tak dosledované oficiálne, keby sa o tom bavíme. Čiže máme tam nejakú minulosť, teraz sme niekde tu a zase bude nejaká budúcnosť, jak sme sa bavili. A teraz si zoberieme teda jednu tú mieru a to je biologický čas. Tá miera spočíva v tom, že je historicky, štatisticky dané, že deti sa v priemere rodia nová generácia za 25 rokov. Niektorá žena má v 15, niektorá v 35, proste nejaký rozpiel, niektoré v 50, ale v priemere štatisticky to je 25 rokov. A tak to bolo pred 10 000 rokmi, tak to bolo pred 5 000 rokmi, tak to bolo pred 100 rokmi, tak je to aj teraz. Plus minus priemer je to 25 rokov. Čiže zvolili sme si tzv. Zmenu pokolení, čiže tzv. Biologický čas 25 rokov. Čiže nejaká miera, etalón je 25 rokov zmena generácií. A to je počas celohistorického globálneho procesu nemenné. Čiže to je jeden čas, biologický. Potom tu máme druhý čas, tzv. Sociálny. To je zmena informačného, akéby robustnosť, cirkulácie informácií v spoločnosti. Alebo nejaká inovácia, alebo to, ako sa dokáže napredovať, alebo tzv. Pokrok, alebo ináč to môžeme nazvať. Že v minulosti pred 7000 rokmi, kde sa generácia obnovovala 25 rokov, tak ja neviem, v praveku mali pazúrik a čo viem, 2000 rokov mali pazúrik. Čiže biologický čas bol 25 rokov, ale sociálny čas, že obnova informácií bola 2000 rokov. Nemena. Technologický vývoj nejaký. A cirkulácia informácií, znalosti spoločnosti. Potom sa to postupne trošičku začalo zrychlovať. V minulosti, čo ja viem, keď si dáme starovek, tak už mali nejaké nástroje, mali kladívka, mali, ja neviem, kladivo proste a rôzne iné nástroje a postupne začali nejaké stroje mať a tak ďalej, nejaké primitívne základy. A čo sa tu dialo je to, že tým, že tá znalosti boli akéby spomalené, že čo aj potom niekoľko pokolení iba bolo s tým kladivkom, tak spôsobovalo to, že tvoril sa určitý akéby dáv, ktorý mal nejaké znalosti, že tento bol rolník, jeho pradedo bol rolník, ten prapradedo bol rolník, jeho syn bol rolník, jeho vnúk a tak ďalej. A prenášali si tie znalosti v rámci tých 25-ročných cyklov zase nemenné. Spokojne na pokolenie. A ten vedel to a vlastne to sa naučil, keď bol malý a to už s tým vydržal do konca života. Nemenil sa ten sociálny čas. Bolo to stále rovnaké. Pozrel sa von oknom, keď bol malý a keď bol 80-ročný detko, tak vlastne nebola tam tá zmena. Tým pádom zase bola akože kvázi elita, ktorá bola proste nejaká šlachta, nejaké rody, to sa zase menilo, tam nechcem do toho zachádzať, ktorá proste bola akože, že riadi, že spravuje. To je nejaká objektívna danosť v tom starom sociálnom čase. A boli teda, boli remeselníci takí, bol proste kováč, bol rolník a takto sa to proste delilo a takto bolo akéby zabetonované v tom starom sociálnom čase. A boli proste kňazi, ktorí mali tieto úlohy a takto to proste. Tá davolitárna pyramída bola akéby silno stabilná. Avšak s rýchlosťou hlavne toho technologického pokroku, ale aj celkovo znalosti vôbec o svete, začal tzv. Sociálny čas sa zrýchlovať. Kde postupne netrebalo 5000 rokov na niečo nové, nie 2000 rokov na niečo nové a postupne sa to začalo zrychľovať. Keď ste chceli niekedy niekomu povedať dávno minulosti, tak mohlo to byť v rámci, vlastne limitovali vás vaše nohy, lebo nemohli ste to nejak inak povedať, iba ísť za ním a nejakomu to povedať. Potom už ste mali koňa, tak už to bolo rýchlejšie. Potom boli, ja neviem, poštové holuby, už to bolo zase rýchlejšie. A to mal zase iba niekto, nejaká časť ľudí.
mala napríklad pre... Čak jak Rothschildovci vlastne vyhrali, skúpili celú Anglicko. Mali informáciu o tom, že Napoleon prehral a vyhlasili fejkovú informáciu, že Napoleon vyhral, všetky akcie padli a skúpili to za babku a potom zistilo sa, že Napoleon prehral. Je, čiže tam bola vlastne ich rýchlosť, už mali informačnú prevahu nad tým, jak mali ostatní ľudia a tým pádom, hej, ale to je trošku iný príbeh. A postupne sa prechádzalo k tomu, že obnova frekvencia sociálneho času bola 25 rokov, čo ja viem, presne to vychádza približne na tie dve svetové vojny, ale teraz do toho nechcem zachádzať, to môžeme potom. Čo sa dialo ďalej, je to, že ten sociálny čas sa stále zrýchlil. Až teraz žijeme, my sme vlastne tá generácia, čo zažila čo? Keď sme boli malí, tak ešte sme museli zaňať na poštu, aby sme mohli zatelefonovať. Hej? Ja si to pamätám, že s babkou som išiel na poštu, aby vôbec mohla niekomu zatelefonovať. A tam je to musela vytočiť a takto som ja mohol zatelefonovať niekomu. Hej? Alebo ako sa prehrávala hudba, že hudba vôbec nebola, potom boli gramofónové dosky, potom boli kazety, potom boli CDčka, ešte kotúče, potom boli už MP3-ky a teraz už to je na cloude. Hej? Čiže za jednu generáciu sa čo stalo? Obnova informácií sa tak zrýchluje, že začínajú tie informácie cirkulovať tak, že teraz ja sa môžem s kýmkoľvek vlastne na planete spojiť behom sekundy. Nie len tí elity, tie, ktorí radi, ktorí mali tie akože insiderské informácie, ale každý jeden človek už je vlastne prepojený informačne, to znamená, že sa zrýchlili cirkulácie informácie v supersystéme ľudstvo. To spôsobuje tzv. Zrýchlený sociálny čas, ktorý spôsobuje to, že ten čas akéby sa zlinearizoval, že prestal existovať. Lebo teraz už sa deje čo? Že milosti to bolo tak, že ste sa dozvedeli, napríklad o tom Napoleonovi sa dozvedeli ľudia potom, keď sa to stalo, že Rothschild to celé skúpil a niektorí až od 100 rokov sa dozvedeli vlastne, jak to bolo. Postupne sa to zrychovalo, že ste sa to dozvedeli, že niečo sa stalo a vlastne v rámci toho života ste sa to dozvedeli. Potom ste sa to dozvedeli za niekoľko rokov, hej? A postupne sa deje to, že sa to dozviete, jak sa hovorí, že rozdiel medzi konšpiráciou a realitou, hej, že ja neviem, 2 týždňa, alebo že 2 mesiace, alebo pol roka bolo. A už sa aj to skrátilo, že už to není, že už je to, že konšpirátori začínajú predpovedať to, že čo nastane. A to je práve sa deje to, že je tu pád tej davoelitárnej pyramídy, lebo sa podmýva práve tými informáciami, že už tí ľudia prestávajú byť davom, ale prestávajú byť akéby vedomým proste národom, ktorí dokážu chápať viacej práve ako tí elitári nadutí. Hej. Čiže sa žijeme s takovou logikou takzvaného zrýchleného sociálneho času, že všetky tie úskoky, ktoré niekto proste oklamal niekoho a sa mu to prepieklo, až generácie si to neskôr odnášali, hej, tú karmu a tak ďalej, tak teraz sa deje čo? Že sa odhalí vlastne ten fake alebo nejaká dezinformácia ešte na druhý deň, to hneď viete. Alebo práve naopak, že už to ani, že už to sa to ohlasuje, že už sa to vlastne nemôže udiať, tá provokácia. A to znamená, že všetky akéby úskoky a intrigy strácajú svoju váhu a práve viacej a viacej sa dostávajú tie skutočné hodnoty, tzv. Tie väčšie hodnoty, ktoré sú neuplynú časom. Hej? Proste pravda, cnosť, dôvera, hej, a tak ďalej. A mení sa to, že v starom sociálnom čase bolo tzv. Kráľovstvo zvieratá, že úskoky proste oko za oko a proste rôzne intrigy a dokázalo sa im to ako keby prepiecť v rámci toho Božieho dopustenia. Začal to teraz, je to už kráľovstvo človeka, že ľudia žijúci podľa svedomia, ktorí si udržujú tie svoje hodnoty, tak ešte v rámci ich života sa dokáže, že mali pravdu. Hej, však všetci, čo ustali tú šaškarinu s pandémiou, vlastne sa ukázalo, že mali pravdu. Nemuseli až to 7. pokolenie, akože to bolo dokázané, že mali pravdu. Hej? Čiže deje sa to, že tá davoelitárna pyramída sa podmýva a oni majú práve už, strácajú tú schopnosť predikcie, ten globálny prediktor, na základe tých modelov prediktor, korektor, ale stále viacej a viacej musia reagovať práve už na ten, jakéby dáv, ktorý sa mení na ten vedomý národ. Hej? Štatisticky pravdepodobnosti predurčenie. Čiže to je na tom krásne, na tejto dobe, že toto trvalo proste 7000 rokov, tá koncepcia nejaká tu bola. A my žijeme v tom zrýchlenom sociálnom čase, kde stále ešte doznieva a ešte bude dlho doznievať
tá stará koncepcia, ale tým, že už žijeme v tom zrýchlenom sociálnom čase, už tvoríme tú novú koncepciu, o ktorej sme sa bavili a vlastne bavíme na každej prednáške. Čiže na základe tohto vidíme, prečo sme si vlastne hovorili o tom koncepte MIM, že máme biologický čas, sociálny čas a že je tu premena vlastne tej materie na základe týchto zákonitostí. A toto aj spôsobuje to, že ľudia sa musia učiť stále. Už to nie je tak, že čo ma proste naučili tri ľudové školy, tak to mi bude stačiť celý život. Práve naopak, každý z nás sa musí stále vzdelávať práve kvôli tomu, lebo tie informácie, akéby ten tlak prostredia sa stále zväčšuje, jak sme si tu ukazovali, ten systém, subjekt a objekt riadenia a to prostredie, ktoré vlastne pôsobí na ten objekt riadenia a na ten subjekt riadenia, tak to sú vlastne, čo je to prostredie? Však to sú informácie nejaké. Všetko vlastne to prostredie, to sú informácie. A tým, že ich je stále viacej a viacej, tak my musíme mať schopnosť nie len, že čo sme sa naučili v tých piatich ľudových, ale práve mať, jak sa o tom bavíme, tú metodológiu poznania. Aby sme sa vedeli v tom informačnom šume, v tom zahltení, vedieť proste preosiať to zrno od pliev a dokázať sa v tom zorientovať a tým pádom nebudeme riadení, hej? Jak to bolo v tom starom sociálnom čase. A preto v podstate je podstatou osvojiť si tú metodológiu poznania a tvorivosti a nie len nejaké fakty si osvojovať. Tu možno sme sa mnohí stresli, kopec problémov tej dnešnej spoločnosti, čo sa týka vzdelávania, alebo treba rozporu medzi medzigeneračného konfliktu, hej? Že ktorý ste zažili možno, že už aj vy so svojimi rodičmi. A akože on bol z časti vždycky, hej, ale teraz je extrémne vyostrený. A to je z toho dôvodu, že kedy si to staršia generácia, tí rodičia a starí rodičia, boli cenení, lebo dokázali tým deťom tie skúsenosti predávať, čo jak riešiť. A ich učili, hej, že byť, ja neviem, krajčír, alebo rolník, alebo čo. A tam bolo veľa skúseností, ktoré oni mali nazbierané za ten život a to tí mladí si ich vážili, lebo keď nevedeli, tak sa išli poradiť. Za to starým otcom, mamou, alebo čo, čo, jak to je lepšie, nechle, prečo mi to porelo. No a teraz je ten problém, že strašne veľa vecí je takých, tých dieľ spoločenských, že tie staršie generácie proste nevie poradiť, lebo sa s tým nikdy nestretla. A paradoxne je tam potom ten fenomén ešte, že tí mladí, tým, že majú plastickejší mladý mozog, sa rýchlejšie učia samozrejme, jak tí starší, hej. Že často tí starší naopak sa musia poradiť s tými mladšími, hej. Ohľadom mnohých vecí, nie všetkého, hej. Ale, a teraz otázka, že jak to riešilo, no to je vlastne prírodzená situácia, ale vzniká z toho rozpor medzi tými generáciami, že tie role, ktoré tu boli tisícročia, tak vlastne do veľkej miery skončili. No a ale stále tie skúsenosti, ktoré sú stále dôležité, lebo proste ten človek isté veci len po skúsenostiach dokáže pochopiť. A čo tí mladí nemajú, že tam tí mladí by mali viac počúvať isté veci, lebo sú isté veci, procesy, ktoré sa nemenia. Hodnoty, jak sme spodali, hej, že nejaké princípy. Hodnoty, aj táto frekvencia sa v podstate nemení, hej, toho biologického času. A mnohé iné veci tiež sa vlastne dostávajú a ten, kto ich dlhšie zažil, ten nejaký proces, tak ho lepšie pozná, vie poučiť tých mladších, hej. A zase tí starší sa môžu poučiť od tých mladších v tých nových veciach, hej, že ak sa neuvádza ten mobil, alebo myško, alebo niečo, hej, že na počítače a tieto hlavné technológie, sa môžu byť otvorení, že poradiť to s nimi, ale takisto skúsenosti, alebo jak sa striedajú režimy, že zhruba tých, ja neviem, každých 20-30 rokov sa ten režim síce mení, ale ten koncept sa nemení politicky, že hej, detská, že im chce demonstrovať, že pozor, hej, to sme zažili. Aj zažili to aj starí rodičia, zažili sme to 2-3 krát aj za náš život, že toto smrdí a že no a to bude to isté, hej, že bacha na to, hej. Takýto, že je dobre, keď si zase oni nechajú poradiť, lebo tým pádom v opačnom prípade vlastne všetko, čo ich rodičia, starí rodičia vybudovali, oni v ďalšej revolúcii zničia, budú začínať hlúpo odnova, pretože sa budú trápiť, hej, aj ich deti, hej. Čiže toto akože taký vyvážený prístroj, keď toto človek pochopí, a nejde treba, či už ako mladý,
že ide o tej tzv. Protestnej kultúre mládeže, lebo to detsko vidí, že áno, to, čo ma učili v škole, vlastne už nezodpovedá realite, lebo aj na našich katedrách sme tu mali ten problém, že doučila sa nejaká technológia, oni urobili štartnice, vyšli do praxe, hej, a vlastne komplet sa museli ďalšie, lebo už to postávajú. To je dobré, že niektorí dosiť profesori, že počúvate, milí kolegovia, to bolo nejako, ako ste kolegovia spolu aj s nimi, že ja vám len poradiť, ja idem už do dôchodku, spojte sa doktorátami, že to je nová technológia, netuším, že aké to bol hlavný garant odborný celé špecializácie, celého odboru. Ja fakt netuším, to bude úprimne, že to sme si aj cenili. Čiže všetko sa strašne ako rýchlo mení a že oni sa môžu poučiť, akože tá staršia generácia od týchto mladých a zase tí mladí proste, keď si to mladí neuvedomia, tieto procesy, tento graf, hej, ideálne, tak z toho vzniká celá protestná kultúra mládeže, že to, čo sa teda v škole naučia, čo sa naučia od rodičov, čo sa naučia, čo sa v kostole hovorí, hej, tak keď si to zároveň dokupí, takže skôrši neskôr dojde tá väčšiný desák tej fáze, že však všetci ma vlastne klamujú, to všetko je úplne inak, hej. Prečo ma všetci klamali, ono to nechápe, že oni to mysleli dobre, ale proste oni nevedeli, oni nepochopili tiež taký základný graf, že jak sa situácia menia, že to je objektívna situácia, že to není vina tých starších, hej, nutne. A tie decka potom samozrejme prírodzene začnú, jak sme sa minulé bavili, hľadať východiska. Tak po svojom. A to je vyjadrenie protestu. A oni v podstate majú pravdu, lebo celý život sme sa, odmala sme sa v škole učili a všetko vlastne nie je na nič. Idem do toho reálneho života a málo čo, iba tu a tam niečo je použiteľné, ale možno 90% je úplne nepoužiteľné. Aj čo som sa od rodičov naučil, že čo ma učili o živote, aj dojdem do reality, aj v tých firmách a to v tom, alebo neviem, podnikáme, že všetko je úplne inak, hej. A oni sú to, ako niektoré sa zase podvolia, ale tí najinteligentnejší, najšikovnejšie deti väčšinou začnú potom experimentovať s rôznymi látkami a uniku z toho celého, všetko je to aj tak. Čiže to je ten problém a tí starší tiež, keď chcú natlačiť na silu nejaké vedomosti, ktoré už sú neadekvátne, tak tiež sa dostávajú potom aj do problému. A dôvodom týchto konfliktov nie je vina jedných ani druhých, ale sú objektívne okolnosti, že nedávať tú závinu teda to navzájom, alebo aj s učiteľmi, hej. Že aj tí učiteľe chudáci tak sa učili a teda učili tie deti, alebo to oni sa tak na pedagogické učili, ale je to už nedodpovedá mnohé z tých vecí realite. Treba fakt tam metodicky ako sa snaží rozlišovať, čo je použiteľné ďalej a čo nie. Lebo sú veci, ktoré sú stabilné, ktoré sa nemenia. Zase niektoré má morálne hodnoty, aj niečo, ja neviem, po hospodárstve, alebo také kopec veci nájdeme také, čo sa tie rozlišovať, tie veci, ktoré sú stále po tisíc ročia a tie naozaj tie skúsenosti treba predávať na tú mladšiu generáciu a potom je tam, kde sa stále viac treba možno aj o tej mladšej generácie učiť, respektíve aj tak celý život sa učiť. To je také jedno z základných, ale aj ďalšie dôsledky, ktoré to má na spoločnosť celkovo, akože tento objektívny proces, to je jeden zo základných dominantných procesov, ktoré definujú spoločnosť. To je takisto aj globalizácia. Globalizácia je tiež objektívny proces, že tie menšie kráľovstva väčšinou boli pohúcované tými väčšími, hej, a vždy to smeruje, lebo planéta je jedna, to je jak prezidentský kozmická loď. A sú problémy, ktoré sa týkajú celej planéty, hej, sociálno-biologické, a ktoré musíme riešiť všetci spolu ako ľudstvo. Hej. To znamená, že nejaké koordinačné centrum musí byť nejaká teda globálna vláda, hej, alebo jak to nazveme. A znova, môže to byť pre dobro tej celej spoločnosti, ale ľudstva, alebo môže to byť pre snaheho zachovanie toho. Hej. To znamená nejaký globálny fašizmus, k čomu oni sa snažia smerovať, hej, že, ale tiež to nemajú jednoduché. Pokiaľ ľudia aspoň niečo urobia, sa budú snažiť, tak vôbec to nemôžu mať aj jednoduché. Takže to je ďalší z takých dominantných procesov, ktoré definujú množstvo iných procesov, ktoré bežia v spoločnosti aj v našich rodinách a tak ďalej.
A takýchto akože dominantných procesov není zas až tak veľa. A keď si človek uvedomí, tak zrazu prestane obviňovať detka, babku, učiteľa, svojho šéfa v robote, hej, a začne sa zamyslieť, že aha, dobre, a čo s tým ja môžem teraz konkrétne urobiť, jak môžem tie veci zlepšiť, jak môžem ponúkať lepšie riešenia vzhľadom na ten tlak spoločnosti a že to spoločnosť, ten spoločenský systém, že je zle nastavený. Časti aj zámerne zle, áno, hej, ale sú tam aj chyby a čo navrhnem lepšie, hej, pretože jak v škôlke, keď alebo v škole na základnej, keď niekto dojde a je v tej fáze zbúri toho 5-ročného, 6-7-ročného decka, povie, a ne, ja toto robiť nebudem, hej. A keď sa tak správame k samom škole aj vysmerujú aj tí spolužiaci, nemôže povedať ne, hej, že toto ne, hej, ale musí povedať, že čo áno, hej, že dobre, že okej, toto nechcem, ale navrhujem toto, hej. Znamená, že on musí sa ten človek, voľky, nevoľky, ak sa rozpráva, hovorí, snaží ponúknuť nejaké iné objektívne celkovo pre všetky lepšie riešenie, hej, pre všetkých účastnených. To znamená, nie je podľa možností egocentrické, že len pre mňa, lebo to sa skôr či neskôr ako, nech to bude prekúpne, že z toho bude problém, ale celkovo nejaký konsenzus a tým pádom on bude, budú mať ľudia radi a bude mať aj veľa kamarátov a bude aj v práci protežovaný, bude tlačený hore do zodpovednejších funkcií aj s lepším zárobkom, pretože oni majú zúfalý nedostatok riadiacich kádrov. Ten management, čo je dneska, on je vychovaný na egocentrickom, egoistickom systéme, ktorý vždy vedie do, jak sa hovorí, do prejkakov, no, do slepých vykonávaní rozkazov a vlastne hlavne to, že oni čakajú na rozkaz. A človek dneska všetko sa tak rýchlo mení, že on musí sám vedieť, že jak vlastne má riadiť. A riadiť znova vie len vtedy, keď pozná tú mechaniku tých procesov prírodných aj sociálnych. Že on to ten človek musí samostatne vedieť rozhodovať. Hej. A to je práve to, čo tuto oni nechceli. Hej. Oni nechceli, aby človek samostatne vedel rozhodovať, aby vedel myslieť. Hej, že oni chceli proste telce, ovce, super ovce. No, áno, ale to je vlastne aj ich zároveň úspech, aj ich problém, aj, lebo v danej situácii skupiny telcami moc toho neporiešia. Aj, preto sú aj chcení všade ľudia, ktorí vedia riadiť, ale naozaj vedia riadiť, ne, že len ja som manažer, mám tu životopis, že som niekde akože riadiť, ale že či reálne vie riadiť. A reálne vie riadiť len vtedy, keď myslí v kategórii dejov, procesov. Aj. A ich základných parametrov, mier i procesov. A to by sme ale znova boli, myslím, že na lepšie vysvetlenie toho modelu NIM, alebo teda PIM, není dobré na konci, takže to asi na začiatku sa uvedia, že ešte raz to, lebo to ako, je to dosť dôležité na pochopenie toho celého systému, aj vy sami, ako myslíte, ako uvažujete, ako uvažujú vaši deti, vaši blízky, že čo je vlastne za tým celým. Dobre. No. Áno, takí, ktorí sú čakajú na rozkazy. Áno, čakajú na rozkazy. Oni nestíhajú. Oni nestíhajú. No, ja ich dám všetko správne hovoriť. Tam ide o to, že oni sú medzi dvoma nožicami, že na jednu stranu oni potrebovali ten DAO, proste tuby, ktorí môžu režať a parazitovať na ňom, ale už zase majú problém, zase z druhej strany, že už sa im to vlastne spôsobilo tú biosférnu krízu, hej? Že z druhej strany zase potrebujú to nejako udržať. Že oni by museli stále vypracovať pre nich rozkazy, ako riadiať... Už z rýchlenom sociálnom čase je to neudržateľné. Áno, veď som trikrát zmenil, je to neadekvátne, to sú dúfali aj u našich politikov, že tam ešte tí starí personalisti politickej režie, hej, čo sú u nás väčšinou zahraniční, tak vyberali 20-30 rokov tie najdubšie telce ako do politiky, hej. Pretože tie len slepo vykonali rozkazy, aj ideálne, keď to boli sociopati. Oni sociopatické telce vyberali, hej. A teraz, ale títo stále tupo vo všetkých pozíciách, štátom aparáte, korporáte, čakajú na rozkazy, hej, a oni dojdu rozkaz, dokým dojde rozkaz, tak, lebo oni mu ho nemôžu hneď poslať, musia zanalizovať situáciu a vzniká časový delay. A on mu teraz
vypracujú riešenie v tom klube a ten inžinierský tým a on mu ho pošle nazad, medzi tým ubehlo, ja neviem, x dní alebo hodín, alebo niekedy stačí minút. A situácia sa zmenila, on to vykoná, ten dupo vykoná ten rozkaz a je prúser. A oni potrebujú niekoho, kto vie urobiť tzv. Dostatočne chápe tú situáciu, nie je do detailu, ale vie urobiť kvalifikovaný odhad a vie sa pohybovať priateľný odchýlkách od optimálneho riešenia. To znamená, že robí chyby, robí síce chyby, ale nerobí chyby závažné. Ne? A na to on musí vedieť urobiť odhad, musí vedieť dať, musí chápať tú mechaniku tých vzájomnej prevezanosti tých procesov, ne? Ktoré prebežia v spoločnostiach prírody, aspoň v hrubých črtách. Ne? Čiže aby oni mu nemuseli, a ďalšia vec je otázka bezpečnosti, že keď on stále čaká na rozkazy, tak tí, ktorí tam troška rozmýšľali, že tí furt na niekoho čaká, že kto to vlastne sakra riadi. A to je otázka, ktorá je nepriateľná v dnešnej spoločnosti, že kto to vlastne riadi. To bola tá otázka, je zakázaná, na tu je dogma, že to neexistuje a dogma 5000 rokov alebo koľko trvá, aj, že kto vlastne je reálne riadi. Že to je ďalšia bezpečnostná otázka, je otázka rýchlosti reakcie, to je zoznam problémov, zúfalých problémov, ktoré oni majú. Ale máš ale oni sú, aby teda...